Cesta kolem světa autostopem po filmových lokacích. Tak sa volá môj projekt, ktorý chcem spraviť, chcem odstartovať v apríli, v dubnu tohto roku, čiže za necelé 2 mesiace. Chci prejsť, jak názov hovorí, celý svet autostopom, navštíviť najznámejšie filmové lokácie. Lokácie ze seriálu Walking Dead, ktorý sa točil v Atlante, Ironmana, ktorý sa točil vlastne částečne v Los Angeles, Ushuaia, kde sa natáčeli mnohé prírodopisné dokumentárne filmy, což je vlastne aj nejjižnější město Jižní Ameriky a nejjižnější město na světě. Z Afriky tam napríklad mám naplánováno dostať sa do Sudánu, kde žije človek, o ktorom sa natočil film Kazatel Kalašnikov. Ten človek tam do dnešného dne žije, bol to film podľa skutočných událostí, s ním natočil rozhovor, by bolo fantastický. V Ázii tam sa odohráva spoustu anime seriálů, napríklad z tých väčších seriálov sa tam točilo v Tokiu, Tokyo Drift, Rýchle a zbysile. Austrálie, tam máme napríklad Matrix přímo v Sydney a z tej Európy napríklad Francie, Policajt ze Saint-Tropez. To sú pre mňa najhlavnejšie lokace, ktoré chci po tejto ceste navštíviť. Chcem z nich urobiť reportáže a chcem ľuďom ukázať, ako to tam vlastne vyzerá a chcem, aby to bolo kompletne celé v češtine a v slovenčine. Nikto v Čechách ani na Slovensku nikdy neurobil projekt podobného charakteru, čiže viac menej bude jedinečný. Ešte plus k tomu, to bude pokus o zápis do Slovenskej knihy rekordov, takže vlastne vícemenej tá mediálna stránka bude zaručená. Mám domluvených pár rozhovorov pro nejaké té médiá, pro nejaké té tiskové agentúry. Celá cesta by mala trvať, odhad je 3 roky, ale môj reálny odhad sa pohybuje kolem 2,5 roka. Človek je schopný to urobiť aj určite za kratšiu dobu, keď na to bude viacej sa ponáhľať. Chci to vlastne prejít kompletne celé stopem, čiže pokúsiť sa prejsť stopom aj oceány samozrejme. Väčšina stopárov, ktorí robia túto cestu, tak idú vždycky smer na východ z rotací planéty. Ja, keďže vlastne túto cestu pojímam trošku inak, a není to iba autostop okolo sveta, ale je to autostop po filmových lokáciách, tak to pojímam aj úplne inak práve tú trasu. Chci jít Európa, Severná Amerika, Južná Amerika, Afrika, Ázia, Austrália, z Austrálie naspäť do Ázie a zpátky do Európy na Slovensko. Jak som hovoril, celá cesta by mala trvať odhadom 2,5 roku, maximálne 3 roky. Hľadám na túto cestu partnerov. Máme tu docela krásne počasie. Vidíte, jak som naletnený oblečený a takto si predstavujú celý ten môj projekt. Nechcem sa zaťažovať nejakými 20 kg batožín a aby mi bolo co nejpříjemnější. To ne. Chci to pojímam to extrémním spôsobom, protože som extrémne lehce oblečen, jednoduchá bunda, pod tým tričko s krátkým rukávom, takto isto to chci projít. Nemám doma nejaký extrémne silný spacák, mám doma stan, ktorý dokonce není performovaný, takže pôjdem s igelitom, ktorý bude na tom stane. Ale už vďaka tomu, že to bude takhle extrémne, bude zájem médií z celého sveta, budou pár celostátnych rozhovorov, zda už to bude v Amerike, v Afrike, v Austrálii, v Ázii, to neviem, ale určite nejaké budú. Zda túto cestu prežijem? Áno. Zda sa mi podarí splniť cieľ môj odhadovaný čas? Áno. Zda si verím? Áno. Začiatok cesty by mal byť apríl tohto roku, čiže asi tak za 2 mesiace, máme momentálne únor, február. Mal by byť presnejší odhad, ja to typujem na nejaký 17. apríl, 17. duben. To by měl byť reálny odhad, ale presný štart by pravdepodobne mal byť až 18. z Pezinka z agentúry, ktorá má na starosti práve pokusy, alebo Slovenskú knihu rekordov a vlastne oficiálny odjezd by mal byť priamo odtiaľ. Ale to ešte pořád domluvám, takže to není istý. Ale oficiálne hovorím kolem toho 15. maximálne 17. apríla smer Česká republika, Nemecko, Francie, USA. Asi tak.